ktorá bola navrhnutá dizajnérkou iba pre tento šampionát. A určite spomienka pre Juraja Sagana, ktorý samozrejme nemá vo vitrine toľko triumfov ako Peter, aj preto sa tam bude určite aj táto cena veľmi pekne vynímať. V posledných 7 rokoch nebolo na listine víťazov slovenského šampionátu iné meno ako Sagan. Pred 2 triumfami Juraja Sagana to bol 5-krát Peter, takže naozaj to je už hegemónia. Štátnu hymnu Slovenskej republiky. A teraz slovenská hymna na počesť staronového šampióna.